Milý Anton, dúfam, že chápe, že týmto rozhodnutím som ti nijak nechcel ublížiť. Práve naopak. Vždy som v tebe videl obrovský kus mňa samého. Viem, že u teba to bude v bezpečí a verím, že si k tomu jedného dňa nájdeš cestu. Neskôr hádam pochopíš, že ja by som aj ostal keby. Tak, ako vám môžem pomôcť? Veľmi ma mrzí celá situácia s vašim otcom, s Karolom Vozárom. Viete, ja som jeho verný fanúšik, jeho teórií. Ja si myslím, že jeho odchodom odišlo aj mnoho odpovedí na nezodpovedané otázky a preto by som chcel pokračovať v jeho výskume a dokončiť to, čo začal. Vy by ste mi s tým mohli pomôcť. Viete, to je naozaj zaujímavé, pretože vy ste asi jediný človek na tejto planéte, ktorý nepovažoval môjho otca za úplného blázna. Ale ak vám môžem poradiť, vykašlite sa na to. Naozaj, založte si nejaký biznis, postavte si dom, nájdite si ženu. Toto nie je pre vás, ak nechcete skončiť ako môj otec. Viete, môj otec totiž to nemal veľmi šťastný život. Jeho jediný život bola jeho vinná pivnica a tento výskum. A na mňa úplne kašľal. Ale to je nepodstatné. Ale keď tak naozaj chcete... Toto bola jediná vec, ktorú mi po smrti zanechal. Táto krabica s hlúpými papiermi. To je to jediné, čo tu po ňom zostalo. Takže nech sa páči, rád sa aj zbavím, je to vaše. A už ma s tým prosím vás neotravujte. Ďakujem. Dovidenia. Ďakujem. Celý svoj život som zasvetil tomuto pátraniu. Pátraniu po planéte X, známej aj ako Nibiru. V roku 1987 NASA oficiálne oznámila možnosť existencie 10. planéty. Množstvo faktov sa jej však doteraz úspešne darí skrývať pred verejnosťou. Podľa mojich výpočtov a zistení je planéta X asi 5-krát väčšia ako Zem a obiehajú každých 3600 rokov. Jeho jediný život bola jeho vinná pivnica a tento výskum. Kde víno prichádza, tajomstvá odchádzajú. Vo víne je pravda. Treba však prísť na to, v ktorom. Ja by som aj ostal, keby som neodišiel.